Jasna! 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 Čmuchaj! Čmuchaj, ty potvora! Jasna! Jasna. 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 Som s tebou. Som s tebou. Som s tebou. Tiško, tiško, tiško. Tak som sa bála. Tak som sa bála, že je to on. Kto? Kto on? Odteraz. Ťa budem poslúchať. Už budem poslušná. Sľubujem, že budem ako ovečka. Prečo? Čo si vyviedla? Veď si len zablúdila. Alebo nie? Hovor. Ale pravdu. To čarák. To on ma chcel zabiť. Počuješ? Čarák ma chcel obetovať Bohom. Ty... Čo, prosím ťa? Čo chceš? Čo to? Naozaj, tu musím byť. Iba tak ťa čarad nevyňuchá. Čo vlci? Ty ma tu v noci nevyňuchajú. Preto som ťa natrel. Psími šťankami. Budú sa ťa strániť. Nepribližia sa. Tak. Hladovať nebudeš. Ja ti prinesiem niečo pod zub. Každý deň. No a budem tu. Budem tu dlho. Dokiaľ niečo nevymyslím. Neboj sa. Zvládneš to. Drž sa. Určite zajtra prídeš. Budem tu na teba čakať.